Takže ahoj, ja vás zdravím, meno je Kapsi a vítam vás pri našom 23. dieli Let's Playu z Minecraftu Singleplayeru. A ako ste si mohli už všimnúť, tak e, nachádzame sa v Netheri, e, sme presnejšie v Nether Fortresse. E, je to naozaj veľmi, veľmi, veľmi ďaleko od našeho portálu. Bežal som sem takú strašnú ďalku, že to není ani možné, ale našiel som ho, áno, našiel som ho, po dlhšej dobe som ho našiel konečne. A môžeme sa pustiť na jeho preskúmavanie. Keďže som sa rozhodol, že ho preskúmam na kameru, tak to budem robiť na kameru a vrhneme sa do toho. Ja som to iba trošku zakopal, pretože som sa bál o svoj malý, krásny, bezvýznamný život. No a hlavné je, že tu je videoskeléton. A to chceme my zabiť, pretože my, my byť dobrí chlapci, knockback. OK, a knockback. OK. Pretože my by dobrí chlapci a my takýchto, takýchto, oh, oh, ty, ma hitnúť, ma hitnúť, no máš šťastie, máš také šťastie. Uh, my takýchto malých zlých uh, ľudí zabíjame a, ty o tom ich je, a neuverili by ste mi, čo sa mi stalo za kamerou. Uh, ja som takto bežal, proste som takto bežal, bežal, bežal a zrazu bol spavnutý gást v bloku 3 asi krát, tuším 3x4 a na výšku asi 5, bol tam proste zaseknutý, tak som ho proste zabil takto mečom a uh, vypadlo mi z neho Gaster gunpowder, OK. Uh, čo je hlavné, tak nechcem takto moc šermovať tým mečom, pretože Tí ghasti, tí sú teda uh, uh, Pig zombíci sú naozaj veľmi zlí chlapci, keď ich buchnete, to je niečo ako napríklad keď buchnete uh, našu krásnu menšinu uh, slovenskú alebo českú, no a presne to, to ich sa vám stane, aj keď buchnete tu na toho gasta, pôjdu po vás minimálne piati. Uh, umri, ne, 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 to som nevymyslel, okej okay, ideme, okej okay, sami si to chceli, my ideme, tady je to silk touch, berem... Glowstone berem, ten sa mi určite môže získať. Každopádne neviem teraz na čo, ale získať sa mi do budúcna no určite. Doma ho mám už len asi nejak dva, necelú dva staky, takže nejaká tá zásoba by nám určite nezaškodila. Tak, ok, jedlo mám, torčky mám, no problémov, sme závodov, chlapci. No, na čo sme sem prišli, chceme nedrvarty. Keďže Netherwart je, keď je veľmi dôležitá a podstatná vec, hlavne pre výrob uh, poušnou, tak my ju potrebujeme, pretože poušny chcem vyrábať a keďže chcem mať veľa poušnou a potom ich aj neskôr používať, tak najprv musíme nájsť Netherwarty. Uh, tu sú s Netherwarty, áno, tu sú schody a tu sú Netherwarty. Juhu, máme to. No vidíte, ani to nebolo chlapci, ani to nebolo len také ťažké. A uh, tu nám niekam pokračuje a pokračuje to von a ja von nechcem ísť, pretože O o o o o moment, moment, momentík, momentík, počkaj moment. počkej, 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 umri, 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 tak. Žiadny blaze rod, OK, ako, no moment, si mňa robíte srandu, nie, ja som od toho prišiel. To bolo tak blízko, nemusel byť s takou no tak to sa čo povedať, ako to, prečo mi to akože zakazovali. To stačilo povedať, že kapsy teraz chod doprava a nájdeš nedrvarty. To mi stačilo povedať, to nie je ako problém, vôbec nie je problém. Tak poberme si nedrvarty, na všetko tu pokradneme. No, máme tu blaze spawnery, uh, tuším sa im nemôcť ďaleko od seba. Idem to rovno preskúmať a chcelo by to blaze farmu. Uh, takže to by nebolo tak moc problém, ale tam tí, uh, tí výdrzka, to nie, tí trošku už problém sú. Takže momentíček, oh man, oh man, toto bude zle, toto bude zlé, Vlastne mám smite, takže <laughs> na dve chlapci, no ako, nic si nespravíte, no na dve idete dole, <laughs> ideme sa nesmiať, hahahaha, <laughs> okej, okay, konec randy, uh, moment, uh, tu je jeden spawn, počkaj, nie je tak ďaleko od seba, nie, jeden tam a jeden tam, ja to nem preskúmať, ja to nem preskúmať, kapsi rád skúma veci takéto, veci takéhoto typu, Ty typu, že ideme preskúmavať a popri tom ideme umereť, samozrejme, no, ten je tu a ten je tam, Myslíte, že keby sa postavím niekam? Nie, nie sú. No tak, smola, no. Ahoj, Skeleton, ty si mal byť výtrem na kosti tvojich rodičia, ktorí ťa chceli splodiť, to nedomysleli. Ja som im vravo, že nemôžu spáriť kravu s prasťom, ale asi si nedáte povedať určite očividne a dopadlo tak, ako dopadlo. Vznikol to Skeleton, normálny Skeleton Hattery, takže... Naozaj doporučujem radiť občas krávam, pretože keď majú Uh, chuť sa páriť s prasatami, tak vieť, ako, vidíte, ako, ako to dopadá potom. To uh, tam je výtresko, to tom, ok, ty Ježišmaria, tu vás je chlapci, o, oh, oh ma, ako, blaze fuck, ako, nerob to. Uh, teraz bytočne umreš, Víš, umri. umri, umri, ďakujem, umri. Toto to osvetlím riadne, aby som to despavnoval, aby som to zakázal spavnovať sa týmto chlapcom. Tak, jeden je zneškodnený a mám iba jednu torčku. OK, tak to som závodou si myslím. To som vysoko závodov Uh, tam je magma, slime a tu je Vita on umri, ty umreš určite. Opovaž ma nakaziť, ďakujem, no vidíš to ešte išlo aj bez toho nakazenia. No chlapec, to som si bude nemyslel, Dobre, teď sme prišli. Tam, tam nič to nevedie, tak ideme sa pozrieť dole, ahoj, umri. Hej, ty si mi nedal magma, magma, to? On má oničtovaný meč, to ako seriózne? Vážne, on má meč, to som ani nevedel, že má oničtované meče. No to je bomba, tak ideme sa pozrieť nekam inám. Uh, čo by mohlo byť napríklad tu? Hmm, očividne nič. Zase to niekam vedie, ideme sa pozrieť hore a zase to niekam vedie skvele. Ja mám rád, keď niečo niekam vedie, pretože vždy to má nejakú možnosť, že niečo nájdete. Uh, samozrejme tu nás sú slepé uličky, teraz mi to laglo. Uh, tu sú slepé uličky, oč, očividne to nás nikam nechce ďalej pustiť. No a tu je ďalšia slepá ulička a ulička pre istotu niekam preč. No, takže to by tiež celkom šlo, takéto uličky máme veľmi radi. No ale my chceme niečo, čo by sme mohli použiť, napríklad, napríklad, ja neviem, čo v tých strongholdoch nedervarty máme, tak asi máme všetko, nie, no ale ešte v tom pobudneme trošičku. Naťažíme trošku kvarcu, tvoríme takto kvarc bloky, ktoré sa nám môžu hodiť, nemáme svojho fortune? Nie, máme iba upbreaking, OK, to není problém, poď sem, tak, dobre. Uh, tieto si takisto poberme kvarc bloky, tomto no, na jatery, uh, teraz asi pár dielov ostaneme, uh, neviem isto, ale asi tu chvíľku ostaneme, pretože chcel by som už konečne si postaviť blaze farmu, uh, viem že nie je najlepšia, ale uh, chcem ju mať, pretože blaze rody chcem mať, chcem s nimi kúriť na mesto koulu a... Proste príjemí to ako lepšie palivo, všeobecne nemusíte toľko koulúť až zbytočne. Stačí keď budete mať blaze farmu, postavíte sa tam 30 minút a máte pár s takou blaze rodou a teda potom naháčete do PC a máte palivo a až až, až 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 paliva. Tak paliva až až, tak presne tak, to som to chcel povedať. No okej, okay. uh, tento, že by bol ten uh, nether to som taký malý, sa mi nechce veriť. Tuto niekam musí pokračovať, čo je to na hore? Uh, tu hore to niekam, pokra niekam pokračuje. Jeden z týchto spawnerov sem určite využiť, ale asi tamto niekam pokračuje, moment. Tamto niekam pokračuje, ja to vidím. Hej, tam je tam spawner, tam sme boli. Pozrieme sa, čo je tu. Aha, víte, Skeleton, ahoj, takýchto mám rád. Na by sme si mohli tiež spraviť farmu, to by tiež, hej, ty si ma nakazil, to si ako dovolil, hej. Toto čo bolo ako, toto bolo od teba zákerné, toto bolo od teba hnusné a zákerné. Aha, tam to pokračuje, nás oklamali. Počkaj, nie, tam sme boli vlastne, OK. Uh, takže, že by to už naozaj nikam nepokračovalo? Ou, oh, oh, Minecraft nelaguje. Práve keď som sa chcel postaviť nad hlavu, tak si začal lagovať. To si ako predstavuješ, ty ma chceš naozaj zabiť? Ten Minecraft mi dopraje života, ma chce zabiť. Ty umri, umri. Nie, na, nie, nechod nad, na ten, nad ten vzduch, ja nemôžem lietať, nemám jetpack. Tak, ale, no teraz ťa teda ani zabijem, že? No samozrejme. No samozrejme, že teda teraz nezabijem. No poď sem, poď bližšie, poď sem, ojko, poď, poď, poď. No poď sem, ja ťa nejako No vidíš, to šikovné. O, oh, niečo ma zapálilo, niečo ma zapálilo. Tam sú ďalší dvaja, pomoc. OK, chlapci, ja to chápem, máme si to zdekovať. Dobre, to berem späť. Nie je problém, chcete to zmiznúť, OK, beržíme preč. Uh, tuto, tuším, niekam sa rozdeľovalo, však áno. Nie, tu na nie, ale až tu na dole sa to niekam rozdeľovalo. A išli sme na jednu stranu, išli sme uh, sem. Takže počkaj, tu sme tiež nešli, ideme sa pozrieť aj tu na tu bude hnedá hubička, teda červená hubička, tam sú hnedé hubičky, OK. Uh, tu na to stále niekam pokračuje, stále niekam pokračuje, a slepá ulička, OK, chápeme. Vidíte, ja som to vravil, proste ono nám to nedopraje kúsok šťastia, proste samé slepé uličky to nám dáva, nič iné, normálne tu není. Pozrieme sa, čo je tu. A slepá ulička určite... O tak počkej počkej, tu nie je slepa ulička. No toto je už ono slepá ulička, tam ani. iní... Ni... Tam mohli napsat celú že tam nechote, no to ďalšia slepá ulička. No, Nether Fortress ako Nether Fortress. No, predsa tam Fortress znamená niečo ako nie? alebo také niečo, proste nejaká pevnosť. No a pochybujem, že niekto by staval pevnosť, ktorá je všade slepá, No samozrejme ďalšia slepá pevnosť, chlapci, ale tu sa vám, niekto dosta... Tane, tu sa vám dostanú banditi do tej pevnosti. To ste nedomysleli tú uh, generáciu tej Fortress, ale tak čo, Vylo som, že je horšie. Napríklad na jednom serveri, kde sa ne... O, uh, ticho. Ja som počul popovať slajma. Dobre, hra na jednom serveri, kde tá Nether Fortress, tu nás už bol. Nie, nebol to na tu nás nebol. Kde tá Nether Fortress bola fakt zle vygenerovaná. Proste, predstavte si Nether Fortress, kde nemáte ani jeden Blaze Spawner. My tu našťastie máme dva, možno niekde nájdeme ďalší. Ale v týchto slepých uličách, uličkách, ďalšia slepá ulička, samozrejme. Prečo nie, ako... Oh. Ďalšia uh, My tu možno nájdeme aj nejaký ďalší spawner, ale to naozaj... No, ďalšia sl... polička. To moc pochybujem. Uh, aj keď bolo by to fajn, ale m, to asi nenájdeme. Hej, tam to nekam pokra Nie, to je slepá ulička. <laughs> Samozrejme, však samé slepá ulička, ako prečo by ste nám mohli dobre, trošku šťastia, trošku lásky a pokušenia, ale tak uh, hej, tu sme ešte neboli. Uh, vlastne tu sme boli, okej, okay, tak čo riešim. Ideme sa po hej, počíte to, počujte to, počujte to. O, oh, ahoj. Jo, ty si ma ako hitol, toto si ako predstavuješ. Umri. Ja to načo zastávam, aby si to náhodne nepadol. Umri, umri. Aha, ne, aha, ne, drguličky. Teda, magma, magma cream. Oh, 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 chlapci, ďakujem. Veľmi, veľmi si to vážim, ďakujem. Umrite, na vás nemôžem na, ako na slajmu uh, rukou. Tak to si sú mňa pokazili, chlapci. Na vás musím normálne, že mečom. Dva magma creamy. Aj keď sa dajú vyrobiť za pomoci bezrodu, ktorá teda vlastne blaze powderu a uh, slime ballu, tak to je celkom fajn, ale máme dva poctivo vybojované a nemusíme si ich vyrábať, aj keď dva je skoro nič, ale oni sa používajú na fire potion, ak si pamätám dobre ale uh, tu si zoberiem aspoň to kvarcké tunižení, ďalšia ja, slepá ulička. Uh, používajú sa na, na poušny, uh, tuším na fire potion, ale teraz nie som si istý, uh, na fire protection, nie. fire potion, proste odolnosť proti ohňu, že keď to proste vypijete, tak uh, nemôžete sa zapáliť, Respektuje zapálite sa, ale neuberá vám to HPčka. Dobre. Uh, to sa napríklad hodí, keď uh, ste sa chystáte jumpovať niekam do lávy alebo tak, to sa občas hodí. Napríklad, keby ste teraz čo to zmizlo? Wow, to zmizlo. Keby ste tu nebola láva a vy sa nej chystáte skočiť, tak vypijete Fire Potion, Fire Potion a skočíte do, do nej. Alebo keď proste v Netheri uh, si beháte ponad, uh, ponad takto Nether Fortressy a je nejako tesne nad lávou, tak proste va chytíte. Ahoj, skoro tam pocem. Tak iba proste chytíte, vypijete to, náhodou vás, hodí do... vás niečo zhodí do ledu lávy, napríklad, hej, napríklad niekam tam. Tak proste va vypijete ten potion a ste za vodou. Tak počkaj, ale to si ako predstavíš. No poď sem, poď sem, poď sem, poď Mojko, poď sem, poď sem, poď sem. dole poď. Tak, dobre, aby náhodou, keď si ma niečo padne, aby mi to nevypadlo do hlavy. No vidíš, to napríklad kostička, keď mi padne z hlavy, tak by som to celý zničil. Pretože kostičky sú veľmi dôležité a nepál po mne gast, lebo ťa zastrelím. Uh, ja nemám vlastne luk. Hahaha, <laughs> ďalší fail, kapsy nedodržal pravidlo Minecraftu. Keď ešte do neteru, neber si luk. No samozrejme som ho porušil, tam som bol. No a ako to dopadlo? počkaj, uh, teraz sa možno dostanem gast. no to nedostanem, pretože ty zdrnieš, haha, ha. ježiši maria, obože, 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 umri, umri, ty kokso, to, to, toto bola aká invázia, toto bola invázia z loty, z všade, kade sa nám dá predsa to niekam musí ešte viesť, ja chcem nejaké ďalšie miesta, napríklad nejaký spawner uprostred skaly, aby som ho nemusel nejakú extrémne maskovať, tu nás môže aj tak bol, tak ja som sa žeme nejaký ten uh, nedr, nether, bloky, alebo nether briky, alebo, alebo ako sa nazýva. Um, to by sa nám mohlo hodiť. Tuším sa, v 1.5 5 sú že nejaké nether, uh, uh, alebo ingoty to vyzerá skôr. A to sa dá vyrobiť na nether bricky. Tuším sa to prepaľuje nether, ale nie som si istý. Uh, istý som si každopádne v tom, že uh, je tu niečo také. Uh, ukazoval, pozeral som si to proste na vikne a videl som aj pár videí z 1.5, čo už bolo dávno. A vy to už určite viete lepšie ako ja, pretože ja sa som to už moc neorientujem. Ale snažím sa tom orientovať, už som prišiel aj na to, ako vyriešime ten sklad. Uh, už som prišiel aj na to, ako napríklad vyriešime uh, triedi, triedičku v našom sklade čo je naozaj super, uh, nebude to ani tak moc zložité, ale tak niekomu to môže dať zložité, ale pre mňa to dať zložité není, keď si za trošku viem, ale každopádne nie som žiadny ito, že áno, ale tak, no, hľadami som nejako mohol vyriešť ten sklad to ne, sa nemôže byť až také ťažké. Hlavne nekopať pod seba, pretože tieto Nether Fortress sú veľmi zradné a ani to nečakáte a zrazu sa ocitíte v láve. No, uh, tento Nether Brick si zoberiem hlavne ku dizajnu napríklad s Endstoneom, vlastne ešte nemáme, napríklad so Smooth Endstoneom alebo so Stoneom proste alebo so tombrikami. chcem to nejako využiť na našom domčeku, No ale každopádne to je až do budúcna. E, v ďalšom dieli asi sa... Ja sa potom vrnem domov. Ja mám tie súradnice trošku oskrinované z toho nášho portálu. Tučím, že áno. Ja sa tam potom nejako vypravím za kamerou, e, zbehnem si domov po nejaké tie pistóny, nejaké tie redstone, vlastne ja nemám redstone, tak okej, okay. ďalší diel asi bude orečkománia, e, ja pôjdem ešte trošku za kamerou težiť, e, nahrám to, spravím z toho potom nakoniec timelapse, e, hodím to e, na, na, do ďalšieho videa, no a potom na konci dielu si postavíme bloky a potom ich forčno vyťažíme a budeme mať napríklad, neviem, veľa z takou redstone. E, ja už nejaké tie bloky tam mám pripravené, ako ste si, si mohli šinúť mojej čestke s zásadnými súrovinami. Mám napríklad už nejaké tie orečka nakopané s luktačom, takže už ich, iba pop už ich iba poplacujem a vykopem ich proste uh, s uh, forčnom. No a uh, na čo to robím, aby ste mi nemohli poražiť napríklad no, som to s rovným načítal a podobné veci, že som to proste na, naozaj postevo ťažil a strávil som pritom pár uh, chvíľ, aby som to vlastne naťažil. Naozaj čítovanie ma nebaví, pretože Uh, potom napríklad, uh, áno, priznám sa, rádka som že aj ja čitoval, ale potom vás to vlastne prejde samých, pretože nemáte v tom Minecrafte už čo vlastne robiť a predsa len tvorí to polku názvu Mine, takže uh, naozaj keď spravíte tú polku a potom už máte všetko nekonečne, tak vás to prestane baviť, pretože vlastne ono to je o tom Minecrafte a kraftení a keď si načitujete alebo nagivujete všetky veci, čo môžete mať normálne, tak potom na čo vám to vlastne je že áno tak čo môžete to v minecrafte robiť môžete sa ako tak pokochať že a je yeah, máme tu neviem čo a je yeah, máme toto tu a potom že čo a čo vám teraz robiť akože. No a potom to sa vymažete dáte si nový a tam už tomu čítovať nebudete. Dobre uh, tento blaze spawner nechce nenasť nejako prepojiť. Uh, že, že by boli a uh, oh, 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 oh. toto bolo velice hardcore toto bolo velice hardcore toto bolo aj na mňa hardcore. Tak, ja som nejako prepoj napríklad, že tento bude aktívny aj ten zároveň. Čakaj, musíme ísť až sem. Uh, teraz tento aktívny a to není. Uh, jedine, že by som nejako prepojil tak, že by sme tu spravili nejakú Minecraftovú dráhu. Teda Minecraftov, Minecraftov, hey, Minecraftovú dráhu. Samozrejme, bude to Minecraftová dráha a že vlastne by som sa pomedzi nejakurát vozil, zaaktivovali oni by sa naspawnovali, umri. No a ja by som potom akurát uh, si proste uh, zabil tých blazov. Uh, to by podľa ja, mňa sokom šlo, uh, že proste, ty jo, veľký slime, ty jo. oh man, vyskoč, vyskoč, tak, ešte raz vyskoč, vyskoč, tak, ty jo, ma ako hejtuje, hej, hej, chlape, umri, au, no tak, toto si si ho vyrieším, no poď sem, No toto si si mňa pokazil, chlapec. Toto si si mňa naozaj pokazil. Ne, ne, pomne po mne takto vysoko. Ja nemám ľahké takto po mne ľudia. Tak, eee, ďalšie magma krimi, nič, nič. Mám dva stále. Jo, nič ma hitlo. To ni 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 ni, sme sa nedohodli. Vy máte tam postilu toto sa chlapci nehrá. Takto sme sa naozaj nedohodli. E, že napríklad proste by tam, to som to skončil pre tých minecartoch, že by tu proste bola nejaká drahá, toto by som tu kompletne prestával, ou, oh, ja som, ja horím, ou, oh, ja horím, čo, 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 prečo hovorím? O, oh, blaze, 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 pomoc, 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 pomoc. Uh, že by tam proste bola nejaká dráha, ja by som tam bol na, na minecarte, aktivoval proste vždy a potom uh, odtiaľ vždy šol k ďalšiemu a tak. Dobre, dobre, čo by som mohol teraz spraviť ešte? Kade som ja vôbec prišiel? A netuším, tuším, to bol odtiaľ to, ale nie som si... O, oh, o... Oh práve okolo mňa dve gule ohnivé. Aj <laughs> samozrejme, každý vieme, že čo myslíme. Myslíme predsa Blazovú zapáľovacú guľu, Ale niekto to napríklad nepochopil. Uh, ty umreš, chlapec, ty umreš. Je to mám nevyriešené účty. Vlastne s tebou nie, s tvojim bývalým bratom. Takže to s tebou vyrieším. Celá máte to v rodine, chlapci, ste agresívni. Dobre, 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 dobre. Dobre, dobre ty od... nejako sa vám množíte, nie? Už ste Pomoc, pomoc. A teraz nejako neuražím či na ňou. Len proste iba e, poukazujem na to, že ich je strašne veľa. A nie sa, sa ich namnoží strašne veľa. A tak. Dobre, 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 dobre. Čo by sme tu nejak mali ešte? Hmm, že by tu bol nejaký ďalší nejadrý fordress? keď keďže sa ma možno prišiel. Oh, ty jo toto čo bolo hej hej e e e e e pomoc do dobre pomoc ako gás na no, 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 dobre dobre chápem to chápem to. Uh, ty mi to chceli určite vy vysvetliť ale po svojsky. Uh, skús to robiť v mojej uh, v mojom myslení nerob prosím ako ja mám ten naozaj rád. Dobre uh, toto jedného blíza ešte sundáme dole pretože tam tí jeho bratia po nás išli a my ho musíme zabiť. Uh, Pomusť ta bude sladká. Uhýbame sa gulám. A pomoc, dobre, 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 nie, nie, dobré, dobre, nehúbame sa gulám, dobre, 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 chápeme. Tie tvoje ohnivé gule sú naozaj veľmi zlé, Blaze, A... dobre. Tak, dúfam, že sa tento preskomunovací diel a trošku možno aj informačný diel páčil. Ja sa vám A Ak sa vám video páčilo, nezabudnite zanechať like, moc ma tým podporíte, takisto aj odberom. A uvidíme sa u ďalšieho dielu Let's Playu z klasického Minecraftu. Takže ahoj!